Ahojte, moje meno je Peter a vítam vás v mojej novej sérii s názvom Hovoriť voľne. V tejto sérii sa budem zameriavať na témy, ktoré spoločnosť vníma ako tabuizované. Tieto témy sú spoločnosťou často prehliadané, pretože ich ľudia vnímajú ako príliš citlivé alebo príliš nepríjemné na to, aby o nich dokázali otvorene hovoriť. Cieľom mojich videí je tento prístup aspoň čiastočne zmeniť, pretože mám za to, že pokiaľ sa v našom okolí vyskytuje nejaký problém, treba ho jednoznačne pomenovať, aby sme ho následne vedeli odstrániť. V mojom dnešnom videu sa budem zameriavať na tému, ktorá je žiaľ v dnešnej spoločnosti veľmi aktuálna a ako čoskoro uvidíte, má s ňou skúsenosť aj veľké množstvo mojich známych a jedná sa o sexuálne obťažovanie. Hneď na úvod si položme otázku, čo vlastne to sexuálne obťažovanie je. Skrátke, jedná sa o nechcené a neželané pokusy o sexuálne zblíženie. Tento zločin pre svoju obeť predstavuje nepríjemnú a traumatickú skúsenosť, ktorý na nej často zanechá stopy v podobe úzkosti, depresí, často dokonca samovražedných sklonov. Na mojom Instagramovom účte som nedávno položil otázku, či už niekto z mojich známych má osobnú skúsenosť s trestným činom sexuálneho obťažovania. Napísalo mi hneď 20 mojich známych, na ktorých už bol v minulosti tento trestný čin spáchaný. Ako som mal možnosť vidieť v ich správach, existuje hneď niekoľko spôsobov, akým možno niekoho sexuálne obťažovať. Chcel by som sa s vami podeliť o výpovede niektorých mojich známych a následne ich použiť ako príklady pre jednotlivé formy sexuálneho násilia. Najčastejšou formou obťažovania sú nevyžiadané správy. V týchto správach agresori svojim obetiam zasielajú sexuálne návrhy. Sociálne siete už v dnešnej dobe využíva takmer každý človek, ktorý je starší než 12 rokov a pokiaľ má svoj profil na tejto sociálnej sieti nastavený ako verejný, tak ho tu môže kontaktovať prakticky kdokoľvek a to je vrátane takýchto agresorov. Poďme sa teda pozrieť na nejaké ukážky takýchto správ, ktoré mi predčasom zaslali moje známe. Hneď v tejto prvej správe môžeme vidieť doslova ukážkový príklad návrhu sexuálnych služieb. Jedná sa o moju najlepšiu kamošku, ktorej predčasom neznámy muž núkal peniaze za to, že uspokojí jeho sexuálnu potrebu. Zdôrazňujem, že neišlo o sex zoznamku, ako môžete na screenshote vidieť, dialog prebiehal na pokeci a kamarátka bola v čase obdržania správy zadaná, nehľadala ani nejaké sexuálne zblíženie, ani nejaké spodné prádlo za peniaze nenúkala, nejaké takéto informácie sa v jej profile nenachádzali. Dotyčný ju vyhľadal celkom náhodne a hneď na prvú dobrú ju oslovil s takouto ponukou. Tá istá moja známa obdržala na tej istej sociálnej sieti ďalší sexuálny návrh s možnosťou finančnej odmeny. Všimnite si ten zaujímavý argument dotyčného, že človek už dnes ani nevie, čo má napísať a pokiaľ peniaze neponúkne, tak je chudák. Čiže pokiaľ nebudem ľuďom ponúkať peniaze za službu, ktorá ich evidentne neživí, znamená to, že budem širokou verejnosťou vnímaný ako chudobný a nemajetný človek. Má to rovnakú logiku, ako keby som na kúpalisku stretol nejakú ženu, ktorá by na mňa pôsobila dojmom krajčírky, takže by som za ňou hneď utekal a začal by som jej ponúkať peniaze za to, že mi zašije moje deravé ponožky. No a tu už nám začína prituhovať screenshot takejto pikantnej konverzácie mi zaslal môj mladší kamarát, áno, ako hovorím, v tomto prípade sa jednalo o chlapca, ktorého cez Instagram kontaktoval tento celkom neznámy muž. Vidieť tu môžeme typický vzorec správania sexuálneho predátora, hoci môjmu kamošovi kladie nepríjemnú osobnú otázku. Na úvod sa snaží jednať pokiaľ možno nenútene, priateľsky a dokonca veľmi manipulatívne použil slovné spojenie zdôveriť sa, aby v obeti navodil dojem diskrétneho rozhovoru. Konverzácia pokračuje ďalej, došlo dokonca aj k videočetu. Tento môj mladý priateľ sa snažil vyhnúť ďalšej komunikácii s agresorom, ale ten pokračoval vo svojej taktike, oslovuje ho, ako vidíme, veľmi dôverne, zdanlivo sa dokonca uisťuje, či sa na neho nehnevá a následne mu predostrie návrh, sami si môžete prečítať aký. Najlepším riešením je podobných jedincov okamžite bloknúť, prípadne ich nahlásiť a tento ich profil zdieľať verejne. Nepríjemný zážitok so mnou zdieľala aj ďalšia moja známa,
ktorá sa jedného rána z ničoho nič zobudila, otvorila si Instagram a v poštovej schránke jej pristala poctivá pánska klobása. Ako sa mi následne zverila, autora tejto správy sa pokúšala nahlásiť, ale neúspešne. Ideme k ďalšej kategórii. Ako si môžete prečítať, takúto lukratívnu a obojstranne výhodnú ponuku nedávno dostala moja kamarátka na jednom z festivalov od ako inak celkom neznámeho návštevníka. Jedná sa o sexuálne násilie šírené ústnou formou, s ktorým sa ženy často stretávajú na ulici, v podnikoch, MHD alebo iných verejných priestoroch, kde im agresor dáva svoje sympatie najavo nevhodným spôsobom. Jednoducho zdeli vám myšlienku, že by do vás rád strčil svoj pohlavný orgán. Väčšina žien tento problém rieši s odchodom z miesta činu, ale horšie je to v prípade, že z miesta činu práve nemá kam odísť. Ďalším spôsobom nepríjemného narušenia osobnej zóny sú dotyky na intimných miestach. Rovnako s týmto typom obťažovania má množstvo skúseností hneď niekoľko mojich známych. Za všetky vyberám skúsenosť mojej kamarátky, ktorá pracuje v jednom bare na západnom Slovensku. Táto moja kamarátka vyzerá veľmi atraktívne, má krásne blond vlasy, veľmi peknú postavu. Bohužiaľ, práve preto sa veľmi často stáva priamo na pracovisku terčom nielen sexuálnych narážok, ale aj nepríjemných dotykov, ako sú napríklad pohľadenia či dokonca ťapnutia po zadku. Raz sa jej to dokonca stalo, keď práve niesla k stolu tácku plnú nápojov. Osobne si takéto konanie neviem vysvetliť. Dotyčnému sa zrejme páči, keď na ňoho niekto vyleje plnú tácku pohárov s Nikolauskou a pomarančovým džúsom. Neviem. Každopádne to musí byť radosť chodiť pre ňu do takejto práce. Osobitou kategóriou je zverejnenie intimných záberov, prípadne vyhrážanie sa týmto trestným činom. Ja osobne zastávam názor, že v dnešnej dobe je už možné veriť naozaj len sebe. Pokiaľ nechcete, aby niekto zneužil vaše intimné údaje, vaše nahé fotky, ktoré by ste prípadne niekomu poslali, rozhodne mu ich neposkytujte ani v prípade, že by vám tento dotyčný zaručil nejakú diskrétnosť. Na druhej strane, keď už sa niečo také stane, nikto nemá právo tieto vaše fotky zverejniť bez toho, aby ste mu to vopred dovolili. V opačnom prípade sa dopúšťa trestného činu a je potrebné ho okamžite nahlásiť príslušným orgánom. Najtvrdšou formou sexuálneho obťažovania je samotné znásilnenie. Do správ mi napísali najmenej 4 osoby, z čoho jeden bol muž, ktoré už majú skúsenosť aj so znásilnením. V každom prípade obeť utrpela veľmi ťažkú traumu, z ktorej má problém sa vyliečiť, a väčšina z nich sa mi priznala, že ešte pol roka potom, čo sa im táto nepríjemná skúsenosť stala, mali problém sa s tým komukoľvek zdôveriť. Ja som sa pozrel na štatistiky, ktoré mi ukázali, že až 99% z ľudí trestaných za sexuálne násilie sú muži, čo znamená, že viac než 9 z 10 obetí v priemere predstavujú ženy. Tu ale musím zdôrazniť, že sa jedná len o obete evidované, čo znamená, že tieto obete reálne šli trestný čin oznámiť na políciu. Desiatky, stovky, možno dokonca tisíce sexuálnych násilníkov na celom svete ostávajú za tento trestný čin nepotrestané, pretože mnohé obete sa hanbia, prípadne boja o tejto skúsenosti prehovoriť. Zrejme sa pýtate, prečo by chcel niekto takýto závažný trestný čin premlčať. Tie obete v skutočnosti mlčať nechcú. Boja sa o svojom nepríjemnom zážitku hovoriť, pretože sa väčšinou stretnú s veľmi neadekvátnymi a nevhodnými reakciami. A teraz si ukážeme príklady niekoľkých z nich. Veľmi častým argumentom, s ktorým sa ženy stretávajú, je, že znásilnenie si iba vymysleli, a to buď kvôli pozornosti alebo peniazom. Takže keď sa mi teraz niekto vláme do mojej detskej izby, rozbije mi okno, aby ma olúpil a zobral mi niečo, čo mu nepatrí, a ja pôjdem tento trestný čin oznámiť na políciu, tak v skutočnosti to znamená, že ja nemám dostatok pozornosti, klesol mi počet followerov na sociálnych sieťach, trpím sociálnym deficitom, nemám kamarátov, takže som sa rozhodol nejakú pozornosť upútať tým, že niekoho obviním z trestného činu a že ho neprávom pošlem do väzenia. Takže asi takto to funguje. Ďalším častým argumentom je, že žena, ktorá bola znásilnená, je v skutočnosti osoba ľahkých mravov a nevadí jej vyspať sa s hocikým. K
Kámo, takže keď si pôjdeš po ulici a niekto ti počas lúpežného prepadnutia zoberie peňaženku, tak to znamená, že ty si v skutočnosti len dobrodinec, ktorý rád rozdáva peniaze, si vlastne niečo ako taká novodobá verzia matky Terezy a zlodeji v skutočnosti neexistujú, existujú iba ľudia, ktorí radi rozdávajú svoje peniaze. Ženám je ďalej často povedané, že násilník je dobrým kamarátom osoby, ktorým sa chcú zdôveriť, takže on by niečo také celkom určite neurobil. Takže podľa tejto logiky, keby som sa narodil, dajme tomu, v 20. storočí a v detstve by som bol dobrý kamarát s malým Adolfom Hitlerom, tak od nejakých 20 rokov by sa nejaká genocída Židov nestala, pretože môj dobrý kamarát z detstva by jednoducho nejaký takýto zločin nespáchal. Stačí sa s niekým skamarátiť a tomu fyzicky znemožní páchať trestné činy. Máme tu ešte jednu veľmi častú odpoveď, že žena si za znásilnenie mohla sama, pretože bola vyzývavo oblečená. Tak ja by som chcel teraz apelovať na všetkých tých nezodpovedných a bezohľadných zamestnancov textilného priemyslu, ktorí do sveta šíria vyzývavé oblečenie, aby sa zamysleli nad svojim správaním, aby prestali produkovať tieto vyzývavé textílie, aby sme potom my, úbohí sexuálni agresori, nemuseli trpieť za svoje trestné činy sexuálneho násilia. Prosím vás, vstúpte si už do svedomia, prestaňte s tým, čo robíte. Ďakujem. Toto boli niektoré neadekvátne reakcie, s ktorými sa obete sexuálneho násilia často stretávajú. Teraz si možno kladete otázku, ako teda reagovať v prípade, že sa nám niekto s takýmto zážitkom zdôverí, ako by sme ho mali podporiť, aby sa cítil reálne vypočutý, aby sa cítil v bezpečí. Jedným z takých základných bodov je, že by sme mali oceniť odvahu dotyčnej osoby. Pokiaľ sa stretneš s obeťou sexuálneho násilia, takýto človek sa často nachádza na pokraji zúfalstva, psychického vyčerpania a má neodkladnú potrebu sa o tento zážitok s niekým podeliť. Ľudia majú prirodzenú potrebu pôsobiť na svoje okolie v čo najlepšom svetle, často nehovoríme o svojich vnútorných jazvách a zraneniach a v prípade, že sa k tomu niekto odhodlá, stojí ho to obrovskú dávku odvahy. Takže pokiaľ vám niekto verí natoľko, že vám takúto citlivú informáciu zdelí, je na mieste, aby sme patrične ocenili odvahu tejto osoby a naše slova obdivu jej v takej chvíli môžu pomôcť viacej, než si myslíme. Zároveň je dôležité si túto osobu vypočuť bez predsudkov. Všetci máme potrebu byť akceptovaní a vypočutí. V prípade, že takáto osoba sa už konečne odhodla k tomu, aby o trestnom čine spáchanom na nej prehovorila, znamená to, že má potrebu byť vypočutá bez toho, aby k nej znova niekto zaujal nepriateľský postoj. Potrebuje sa cítiť v bezpečí, potrebuje mať pocit, že jej niekto rozumie a jej názor zdieľa. Nezabúdajme zdôrazniť, že to, čo sa tejto osobe stalo, ani náhodou nebola jej chyba. Pokiaľ bol niekto znásilnený, bola na ňom spáchaná obrovská hnusná krivda. Za každým je to oveľa väčšie sústo, než je daná osoba schopná mentálne stráviť. Obeť znásilnenia si tak v hlave často vytvorí scenár, v ktorom sa nejakým spôsobom o toto znásilnenie pričiní, pretože si nedokáže pripustiť, že ako celkom nevinnej osobe by sa aj niečo také mohlo stať, prípadne, že by takúto skúsenosť mohla utrpieť ešte raz. Je teda veľmi dôležité zdôrazniť jej, že za to, čo sa stalo, ani náhodou nemôže a že trestný čin, ktorý na nej spáchal daný agresor, je odsúdenia hodný. Zároveň je pre takúto poškodenú osobu veľmi dôležité, aby sme jej vyjadrili solidaritu, aby sme jej vyjadrili, že za ňou stojíme a že o svojom trápení nie je sama. Pokiaľ utrpíme traumatizujúcu skúsenosť, s ktorou sme sa predtým nestretli, potrebujeme náhľad inej osoby, aby sme si dokázali rozšíriť obzory, aby sme dokázali túto celú skúsenosť vnímať zdravšie. Obeť sexuálneho násilia totiž začne ovládať strach. Nevie, kde sú hranice takejto skúsenosti, vôbec netuší, či sa jej niečo podobné nestane znova, či priebeh takejto traumatizujúcej udalosti nebude ešte horší, či jej agresor neublíži ešte nejakým horším spôsobom a vtedy najviac zo všetkého potrebuje pocit bezpečia. Takže musíme vyjadriť solidaritu a musíme vyjadriť súcit, musíme dať pocit, že za ňou jednoducho stojíme. Hovorí sa, že prevencia je oveľa lepšia než liečba. Čo teda robiť v prípade, že sa priamo stýkate so sexuálnym agresorom a hrozí vám, že budete sexuálne obťažovaní?
Ľudia, ktorí sexuálne násilie páchajú, majú obvykle sami množstvo vlastných nedoriešených traum, sú plní neistôt, obvykle sú to zbabelci, ktorí si vyhľadávajú ľahké obete. Pokiaľ tomuto agresorovi ukážete, že sa ho nebojíte, pokiaľ zaujmete dominantný postoj, bude mať pocit, že ste ochotní sa brániť, že ste ochotní kričať o pomoc, obvykle z tohto miesta činu utečie. Možno by ste chceli vedieť, ako vlastne prichádza k takémuto trestnému činu. Prečo sa k nemu vôbec niekto uchýli? Primárnym dôvodom vzniku sexuálneho obťažovania je nedostatočné vzdelanie. V sexuálnej výchove sa na našich školách venuje minimum času. Dostatok informácií svojim deťom často neposkytnú ani rodičia, predovšetkým muži, tak potom na základe svojej sexuálnej frustrácie prepadnú dojmu, že uspokojenie im prináleží automaticky a často sa uchýlia práve k takémuto zúfalému riešeniu. V prípade, že na vás už niekedy sexuálne násilie bolo spáchané, prípadne viete o niekom, na kom tento trestný čin páchaný je, neváhajte, okamžite o tomto zločine upovedomte príslušné orgány. Neexistuje ani jeden dôvod, akým by sa toto konanie dalo ospravedlniť. To by bolo z mojej strany všetko. Pokiaľ sa vám moje video páčilo, kľudne mi dajte like, kľudne mi dajte odber, prípadne ma kontaktujte na mojom instagramovom účte peter.popelka, kde budem zverejňovať aj námety a postrehy ohľadom mojich ďalších videí. Keby ste sami mali nejaký návrh ohľadom témy, o ktorej sa podľa vás v spoločnosti nehovorí a zaslúži si väčšiu osvetu, pokojne mi tento svoj návrh napíšte do správy. Zatiaľ sa lúčim, prajem vám pekný zvyšok dňa.